sa usmieváš? Neviem. Tak asi preto, že ma teší, keď vidím, že si chalani navzájom pomáhajú. Naši chalani? Áno. Práve teraz Tomáš pomáha Oliverovi s úlohami. Holi, nechať Tomáša, aby mu pomáha? To sa mi nejako nezdá. Majko, prečo všetko spochybňuješ? Ty nie si rád, že sa tí dvaja konečne zbližujú? Poď sa pozrieť. No, takže, čo spravíš, keď prídeš neskôr, ako si slúbil? To je jednoduché. Musíš povedať, že ti ušiel posledný autobus. To zaberá vždy. No ale pozor. Túto výhovorku nemôžeš použiť častejšie ako raz za mesiac. Nech ťa prekúkli. Dobre, dosť dobrý trik. Dobre, tak poďme na ďalší. Takže čo spravíš, keď potrebuješ viac ako 20 eur od našich? Takže takto si pomáhajú. Ach, ty moje krásne ilúzie. Okej, tak ďalší trik. Ako ofalšuješ ospravedlnenku?